Už dlhšie sa chystám spraviť video o výsledkoch našich stavieb. Poďme sa teda na to pozrieť. Budeme rozoberať hlavne spotreby domov a takisto, čo vlastne o nás povedali naši klienti. Tu nám máme nejaké referencie od našich zákazníkov, ktorí nám zanechali v našich sociálnych sieťach, Facebooku, na Google a iných zdrojoch. Môžete si ich teda pozrieť priamo tam na sociálnych sieťach alebo tuto vo videu. Poďme sa teda povenovať spotrebe. Všetky domy, ktoré som vybral, vlastne sú zhotovené rovnakou filozofiou, a to filozofiou bez tepelného čerpadla, bez fotovoltiky. Nechcem tým teda povedať, že vlastne táto technológia je zlá. O tejto téme si môžete viac skôr pozrieť na našom webe a sociálnych sieťach, čo si o tomto myslíme. Vybral som však jednaké domy, aby ste videli, ako aj bez týchto technológií vlastne sa dá takáto výstavba zvládnuť a akú spotrebu teda od týchto domov pri správnom zhotovení vieme očakávať. Máme tu teda prvý domček vo Veľkom Šariši, má zhruba 150 m2, bývajú v ňom dvaja ľudia a ročná spotreba, ktorú nám klient zaslal, je 4826 kWh, čo je v prepočte teda nejakých 688 eur ročne, čiže povedzme nejakých do 60 eur vlastne mesačne. Čo je dôležité podotknúť, že sa jedná o spotrebu nielen teda na kúrenie, ale takisto na ohrev vody a aj bežnú spotrebu, to znamená varenie, pranie, žehlenie a bežná spotreba domácnosti, čiže je to výsledná suma, ktorú klient zaplatil elektrárňam, žiadne ďalšie poplatky neplatí. Potom tu máme ďalší domček, konkrétne v Šarišských Sokolovciach, tento je trošku menší, má 70 m2, bývajú v ňom opäť dvaja ľudia a teda celkové náklady za rok boli nejakých 3864 kW, čo je vlastne zhruba nejakých 580 eur ročne. Na mesiac, ak to teda videlíme, tak je to spotreba do 50 eur. Znova opäť spotreba na kúrenie, ohrev vody a bežnú spotrebu domácnosti, žiadne ďalšie poplatky klient nemá, čiže veľmi dobrá spotreba na to, že ten dom nemá žiadne tepelné čerpadlo, žiadnu fotovoltiku a iné zložité technológie, ktoré by si mohli do budúcna vypýtať nejaký značnejší servis. No a potom tu máme teda tretí domček, opäť vo Veľkom Šariši, tentokrát dvojpodlážny, zhruba nejakých 160 m2, bývajú v ňom dvaja ľudia, dvaja psi. No a ročná spotreba vlastne na tomto domčeku bolo 4500 kWh, čo je zhruba nejakých 70 eur mesačne. Opäť spotreba je v rámci všetkých poplatkov, kúrenie, ohrev vody, varenie a bežná spotreba domácnosti. Všetky tri domčeky sú s veľmi dobrou spotrebou, podarilo sa nám ich zhotoviť vlastne aj bez týchto zložitých technológií s takouto spotrebou, čo je si myslím veľmi super. Dneska sa nám darí takisto zhotovať podobné domy, niekedy dokonca aj lepšie. Ak chcete teda vedieť, či aj u vás na vašom pozemku by niečo také podobné mohlo byť zhotovené, určite nám napíšte, dáme teda spoločnú reč, zodpovieme všetky otázky, no a skúsime prísť teda s nejakým normálnym projektom. Pre viac podobných tipov sledujte tento kanál, no a teším sa teda na spoluprácu.